No, venujte pozornosť, prosím vás, tomuto kúsku mäsa. Pozrite. Na jednej strane tukové krytie, nízke rozčenky, je to nízka rozčenka 3 point, kde zároveň vidíte mramorovanie, vnútromuskulárny tuk, ktorý vlastne zabezpečuje tú jemnosť, priam porovnateľnú s maslom. No štandardne si nachystáme páhrebu. Carboncil instantný je skutočne veľká pomôcka pre všetkých, aj lenivých, aj zaneprázdnených, aj ženy, aj deti, aj mužov. Nasypeme, škrkneme a pokračujeme v príprave. Dneska si pripravíme tento stripojník. Je to krásny stejkový rez nízkej rozčenky. Ako vidíte, s tukovým krytím, krásne mramorovaný, jedna paráda. Takže, ako prílohu dneska si prichystáme grillované portobello hríby, ktoré si rovno šupneme na grill. Dáme si ich takto na grill, jemne ich poolejujeme olivovým olejom. Trošičku osolíme v tejto fáze a necháme ich pracovať. Tak. Grill máme krásne nachystaný na umiestnenie nášho stejku, ktorý si takisto posolíme hrubou solou. Aj túčik a fúkneme ho tam. Počujete krásne syčanie, čo je garancia správnej teploty. Druhá strana, posolíme druhú stranu. Tento receptík je relatívne jednoduchý, tak ako všetky naše doterajšie recepty. Na grill si priložíme pár paradajočiek, ktoré tiež grillovaním získajú svoju pridanú hodnotu. A prichystáme si zatiaľ petržlenovú vňaťku na jemno, jeden cesnačík, trošku mu dáme, trošku ich nasekáme. Samotná chuť nášho mäsa stejkového je jedinečná, vynikajúca, takže nejaké zásadné dochuťovadlá, čo sa týka korení na mäso typu grillovacieho korenia alebo nejakých extrémnych paprikovo-cesnakových báz by som neodporúčal najprv, by som si vychutnal to mäsko samo o sebe ako je, iba so solou. Následne vlastne tá príloha nám obohatí ten chuťový vnem adjednatými krásnymi paradajkami opečenými a portobello hríbami, ktoré majú tiež krásnu textúru. Môžete ich chrúmať jak mäso. Dobre. Petržlen s cesnakom si dáme do misky. Pár kvapiek oleja, olivového samozrejme v našom prípade. A v neposlednej miere dáme aj kvapku limetky, čo vždycky zíde. Namiešame a necháme chvíľku odstať. Následne použijeme na naše hríbiky. Dosku si očistíme. Steak sa nám krásne pečie. Pak máme zase chvíľočku pre seba. Čiže stejčik si štandardne otočíme. Vidíme do zlatovo vypečené tukové časti. Záhrebu si prípadne trošku upravíme. Nahrnieme, zahrnieme, rozhrnieme.
stačí. Stripoň je vlastne nízka roštenka. Krásne urobený, 2 minúty z každej strany, trošku na strane túčiku. Zeleninka hotová, môžeme ich servírovať. Dáme ho trošku odležať, oddychnúť mimo oheň a môžeme chystať. Na tanier si dáme najprv naše grillované hríby. Na ne umiestnime pečenú paradajku. Možno takto. Možno takto. Vychutíme našou cesnakovo-petržlenovou omáčkou. Solíme a pripravíme steak. Ako vidíte, kľúčom k tomuto úspechu je skutočne parádna pahreba, kvalitné mäso a pár minút vašeho času. Príloha už potom závisí na vás, na čo máte chuť, či máte chuť dlho variť, alebo si takto zvrtnúť za pár minút grillované hríby, portobello a takýmto spôsobom si pochutnať na tomto stejku. Na záver posolíme a môžeme ísť na to.